čo podľa vás bolo tým kľúčovým faktorom, že ste ten duel zvládli až do samotného konca, lebo fakt bolo to nervy drásajúce, super tam hryzol ešte v závere? Myslím si, že to bola taká tímová disciplína a tímový výkon počas celých 40 minút. Myslím si, že každá hráčka odviedla veľmi dobrú prácu na ihrisku a nebolo to vôbec o jednej hráčke, ale museli sme všetky k tomu pristúpiť veľmi disciplinovane a myslím si, že to bol jeden z hlavných faktorov, prečo sme dneska vyhrali. V tých úvodných dvoch štvrtinách bolo vidieť skutočne vysokú koncentráciu na každej jednej z vás na palubovke. Odrazilo sa to vlastne v závere tej štvrtiny druhej, kedy ste si vypracovali súdne 8-bodové vedenie. Čo prišlo v úvode tej tretej? Vlastne tam sme si to 10-bodový rozdiel, vlastne myslím, že bol egal. A stratili sme trošku koncentráciu a to sa nám aj vyplatilo, ale potom vlastne už ku koncu tretej štvrtiny sme sa do toho dostali a jedna druhej sme pomáhali na ihrisku a to sme potrebovali sa do toho zápasu znovu dostať a myslím si, že sa to oplatilo. Záverečná časť o takej psychike, aj o tom, že dokážete ustať ten tlak, ktorý predsa len na vás bol, predsa len vyhrávali ste väčšiu časť zápasu, aj diváci očakávali určite aj vy sami, že to zvládnete, ale asi nebolo to po psychickej stránke jednoduché. No, tieto závery nikdy nie sú úplne ľahké, ale ako som už spomínala, myslím si, že tá tímovosť veľmi bola podstatná a pripravili sme sa či už po nejakej taktickej stránke na tento zápas, že vedeli sme naozaj presne, čo budú hrať a potom už záviselo od nás, ako sme sa vlastne k tomu zápasu postavili a mali sme, myslím si, že lepšiu psychiku v tomto zápase ako super. Dneska pomerne vysoká percentuálna úspešnosť v podstate z akéhokoľvek priestoru, aj to bolo rozhodujúcim faktorom, prečo ste supera dokázali poraziť? Možno to bol jeden z faktorov. Myslím si, že sme dokázali otrhnúť od lopt veľmi dominantné hráčky supera, ale samozrejme, že aj naša úspešnosť spola bola vyššia ako v tom minulom zápase a to nás tiež držalo istým spôsobom určite nad vodou. Ale nebrala by som to ako ten najpodstatnejší faktor. Myslím si, že to, že sme si postrážili tie podstatné hráčky, tak sme sa snažili ho odriezať od hry a to bolo veľmi dôležité.